Toto je druhé vydanie Book Club News priamo z rampy, zo Slovartu. To, čo vyzerá ako reflektory, je vlastne slnko. A už končíš. A aby ste vedeli, kto sa s vami tento týždeň rozpráva, tak opäť som tu ja, editor Erik a naša marketingárka Saša. C'est moi. Minulý týždeň v Prahe krstili slovenské vydanie adaptácie a nikto nás nepozval, neposlali nám žiadne cupcakey, ani tašky, ani nič, ale Čechom sa to všetko páčilo. Tento týždeň sme vydali len jednu knižku a je to kniha o strese. Nie je to žiadna beletria, je to seriózna kniha, ktorá vám pomôže, nech už máte akékoľvek problémy. Kedy si bol marec mesiac knihy a teraz je marec mesiac knih v kinách. Určite si chodite pozrieť Červeného kapitána, podľa nášho najvác krimi autora Dominika Dana. Pre romantické duše máme v kinách film Brooklyn podľa predlohy írskeho autora Colma Toibina a je to cool. Guess what? Od 17. marca v kinách Kung Fu Panda 3. Everybody was kung fu fighting. BTV, k tej Kung Fu Pande bude budúci týždeň aj super súťaž. A merchandise. A ešte tento týždeň dorazili tieto strašne superové plagáty, ktoré budú od 15. marca vo všetkých kníhkupectvách, aby ste si mohli kúpiť nové knihy a pozrieť film a všetko. Dobre? To bolo na tento týždeň všetko. Vidíme sa v kine. A keď mi ruka neodpadne, tak aj o týždeň. A toto sú tie super plagáty. Čaute!